Beach Hotel je jednou z najobľúbenejších ubytovacích kapacít v Protarase. Od skromných začiatkov v roku 1978 sa neustále rozrastal a modernizoval, v roku 2013 prešiel kompletnou rekonštrukciou a v roku 2015 boli pridané najnovšie technické zariadenia. Hotel je situovaný priamo na pláži, má vonkajší bazén, krytý vyhrievaný bazén a vlastnú studňu. V štyroch reštauráciách sa naozaj starajú o komfort hostí a aj detičiek. Všetkých 225 izieb ponúka výhľad na more, satelitnú televíziu s plochou obrazovkou a klimatizáciu. Nechýbajú ani vkusné zariadené suity s veľkou terasou. V animátorskom týme určite stretnete aj Miša, šéfa animátorov zo Slovenska. Hotel je jedinečný aj svojim súkromným kostolíkom, kde sa hosťom pripravujú svadobné obrady.